Ale to ako myslíte? Ale veď ja som ten výlet celý naplánoval. V pohode, my urobíme deckám presne taký výlet, aký si naplánoval. No, akurát s tým rozdielom, že nepôjdu s vami, ale budú s nami a vy to tu zatiaľ dokončíte. No, podívejte, podívejte, ja nemám žiadny problém s tým, že tady budeme lízať, na to som zvyklý, jo? Aha. To som zvyklý, nekúkej sa na mňa. Ale tady ide o to, že ten výlet není proste na tak malý dítě stavěný. No, dnes má byť strašne teplo. Tak asi nie je dobré vláčiť Oskarka po túrach. Čo? Myslím, že má pravdu, no. No má, má, má. Hej, ale si hovorila, že by Oskarko zostal s nimi. No, dobré, s kým s nimi? Ja som si to tak nejak akože rozmyslela. Podľa mňa to je úplná blbosť. Ale štíbeti? A čo, traja dospelí chlapi nezvládnu pôročné babetko? No čo? Počkajte, počkajte, brzdete, brzdete. Ja tomu asi špatne rozumím, ne? Ale aj dobre tomu rozumíš. Však Zdeno to s Oskarom vie a vy dvaja ste dokopy vychovali 5 detí. No počkaj, Miláčku, ale my nemáme materské mléko. No však ani Klaudia nemá materské mléko. Jak nemá? Nemá. No.